S vami je Patrik a dneska si zahráme Granny. Mysterious Castle, tak Denis, daj play. Tak. A daj, tu máš nejaký disqualifikuty. Daj si na easy. Daj play, Denis, no. Tak. A dáme skip. A tak daj skip. No. A nejak seklo. Poseklo to nejako ľudia. O. A už to... A Denis sa prebúdza, Paťo, pozri. Ukáž. Denis sa už prebúdza a tam je Angela. Angela. No, prosím. Denis. A ideme na... Denis sa zrúbal. Počkaj, na tebou. Takže ideme na to. Počkaj, ideme na telefón. Granny. Poďme Tam to. si videl. Denis. Tam bola len... Ale Denis, počkaj, pozri sa tu to volá kde. Chod na tie dvere, Denis. Áno, Otvor. Čo tam je? Tam sú nejaké schody. What? Tak idem. Ježišmaria, To zabila Grandpa. Denis. A prečo si bol tak ticho? Paťo, vlastne, prečo sme boli tak... On ťa nezabil. Neviem. On ho nezabil. Ja neviem, prečo ho nezabil. A tu je nejaký papier. Paťo, čo tu hrabeš? Toto na toto koši. No. Nero. Hello. On je seknutý. Počekaj. Denis. Denis. Zabil. Ale Ja nezabil. A musíš rýchlo utiecť. ale ja mám už až... Rýchlo, na schody. Denis, nemôžeš sa nehať chytiť. Paťo, to čo robíš? A ide za mnou. To necháš. Granny. Čau, babička, Čo to Anička. robí Granny? Však, lebo tak, asi keď hráš Granny hru, tak musí tam byť Granny. Tu si bolo tedy, nie? Aha. Prečo si išiel pod... Paťo, si rozbil telefon práve ľudia. Normálne si otrhol SIM kartu. No. Jona pod Kivánok, Báči, Grandpuápi. Počkaj, nie je Grandpuápi, ale Grandpa Apuško. Tak ho budeme volať, nie? Áno, Grandpa a Puš. Grandpa Apuško. Oh. Utekaj. Utekaj. Však, prečo Paťovi si dal na chvíľku telefón? To kde si? Tam bol nejaká dvora. No. Denis, ale povedz. Gilotina. Prečo spravili? Smrad... Paťo, nekúkaj tu moje telefóny, čo ste mohli vidieť video na YouTube, no samozrejme. Paťo, prečo mi bereš telefón? Ľudia, dajte žalobu na Patrika Výzváriho. Takéto sú malé iPhone. Denis, vravaj, keď utekáš. Ja hrám. No ale však vravaj, však ľudia chudáci musia byť toto pozorne počúvať, že či niečo... No však neviem čo robiť. Čak ale rozprávaj niečo k No, tomu. pojem takto, možno niečo nájdem. Krca asi ne. Tak, pôjdem s asistou to stranu. Počkajte, potichu. A tu je nejaký trezor. To skúsime. Skús to otvoriť. Nejde. Čo ja viem? O, tu To je je nejaký nejaký otvor. Tunel. No najradšej by som bol. Najradšej by som Nedotvor- bol, keby som našiel aspoň jeden kľúč, že? No áno, to by bolo Denis, lebo... Zatiaľ sa mi tu nedarí. Skúsim... Čo robíš, Denis? To skúsim ísť. To je nejaká černota. O, tu je niečo. Vidíte to ľudia, tam sa asi dostali. Takže ideme na to. Není to Denisa, tam niečo. čo som to chcel ja, že Denis, skús vyhrať dneska tú hru. Skúsim, keď sa mi podarí.
No dobre, a Denisko má veľa šťastia v živote. No, No však. trezor nejaký, skús ho otvoriť. Tak to Naozaj. bolo počuť na celú mapu podľa mňa. Skús to biele otvoriť, čo tam bolo. Čo je? Tuto za tebou, toto, skús. Neviem, či to pôjde, asi to A nie. nedá sa. To je Slenderina. Slenderina, naša sestrička. No. Nehovoj, Grandpa. Tam spal? Áno, tam spí. Tak my tuto Ja sa nebudem snažím... hovoriť. Čo to je? Čo si našiel? Nič, to asi nie. Tak A kedy si naposledy videl babičku Aničku? Buď. Dlho, ne? Aha. Nejakých 10 minút. Aj vás. Tam nechoď, tam sa strepuješ, jak vidím. To je tá diera, čo si bol tedy dole, pamätáš? Ďalšie Ach, ty poschodie. ďalšie. A nie, tu si sa zobudil. Áno, A a tam si nejaké... tam som nebol. A tu sú nejaké štípačky. Caterpillary. No však áno, a tu sú... Skús zobrať tie caterpillary. A na čo budú? Nedá sa. Dá. Trocha. Yes. A to je teda... Kolieb. A tam bol ďalší, ten tuto na tomto stole vedľa. Tuto, Denis. Čo je to? Neviem. Kniha No to nejaká. A radšej tu je jazz rádio. Nechoď pod posteľ, keď nikto ťa nenáha. Neviem. Ty si pustil rádio aj tak. Denis pustil vec. Denis, dobre, že si to schoval pod posteľ. Ježišmaria. Denis, ja sa ani nebojím, to ty si strachopuť tuto. Už príde, ale ja sa bojím. Ľudia, ďakujeme za 227 odoberateľov. No, môžete aj dať viac, keď bude... Lebo tedy išiel Denis, to, čo hral to Scary Child, tak tam kvôli vám museli ísť na druhé poschodie, že Denis? Áno, ja som tam nemusel. A ty si sa máme. Kde si? Ja neviem. Skúsi do tých dverí. Nejdu. Škoda. No, Tam je zase Granny. je Grandpa. Ne? Videl si ho? O! Za barikádované dverí. No, ja som si nevšimol jač. Dobre, choď zatiaľ, niečo hraj, ja idem tu za pačom. Naozaj Počkej, Granny. Prečo odchádzaš zo štúdia? Áno. To som nebol. Zlakol. No, to som pokazil. Ja som spadol. Do štúdia, nehambi sa týmto, že Denis. To koľko má poschodí? To není, a Caterpillary to není. Prepáčte ľudia, ale Paťo sa nahneval a odišiel pred zo štúdia. Áno. Paťo teraz skočil cez okno a je to naspäť. Paťo, nehambi sa, tu máme nové štúdio. Denis, čo máš nové zatiaľ? Nič nové, len skoro má sabil. To mi je, to si už vtedy, nie? Áno, bol. Neviem, kade má byť ďalej. Ja neviem. Paťo, nejdeš ty na tú štúdiu. A tam, ty potrebuješ nájsť nejaké obrázky k tomu. A to bolo to, čo bolo House of the Slenderina, tu je niečo na zemi. Kde? Jablka! Tu niekto Kretný jede. žere jablko. To odkiaľ? Ja tu máš záchod už. Ty vidí do vied. Ja som to vidieť. Počkaj, daj dole hlas, lebo čo tu dávaš na počítači hlas, no. No, budete počuť iba nás ľudia, no. No, však. To je ten obrázok. No, zmyslo to. To je moc divné, asi sa to tam dalo, neviem. No, neviem. Ľudia. Toto som asi bol, že? Teraz som tam bol. Je, áno.
Tam si bol, v tých dverách. Aj tuto som bola, neviem, nedarí sa mi zatiaľ. No a kam teraz ideš? To bolo to, čo si tedy našiel, ne? Ale ja neviem ísť ďalej. To kde? Čo mám? Tu je kamera. Ne kamera, jaj. Ježi, kamera. Denis, ty nevieš A tadia sa nedá ísť, jaj. Škoda. Denis, prečo tam nevieš ísť? Ty si zabugoval, Denis. Ne. Tu jak si letel. Tu je ďalší papierik si zobral, ne? Áno. A to sa tam asi samo dáva, že? Áno. Páčo, prečo žobreš žobrákovú kravicu? Ale... Ďalší zober. No nič není. Dobre. Keď sa vám páči séria Granny, zanechajte 20 lajkov. No. A môžem natočiť, keď Denis, keď nenájdeš ďalší nový item, tak Dá. končí video. Granny. Keď ťa zabije Granny. No nechaj. Dobre, zabila ho, tak Tá cigánka. dúfam, že sa vám toto video... Počkaj, ty žiješ, nie? Ja, počkaj, však tu máš 5 dní. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte odberať, čau. Dobre.